Fitzgeraldovej za 2 body. Výborná záchrana lopty od Čafárikovej a tu môžu prísť jednoduché 2 body, ktoré dáva Pišco. Tak by sa Slovan mohol radovať z veľkolepej výhry. Pre ňu bolo, že sa nevzdali a bojovali až do konca. Na druhej strane tréner Aleksandar Tomič spomínal, najmenej v tejto sezóne proti Trenčínu zaznamenal. Ale je to zápas naozaj o trestných hodoch. Tie zbytočné chyby, ktoré Ivanka musí vymazať z tej hry. Ešte 5 minút do konca prvého pomerne už zlého polčasu. Ale je to spôsobené teda aj tými faulami. Ako v závere prvej štvrtiny, tak aj teraz sme to videli. Keď si oba týmy vymieňajú presné zakončenia. Ale to teraz nerobilo. Pišcová, ale Rebeka Gažiová aj napriek tej prehre spomínala, že je spokojná s tým, ako sa so spoluhráčkami s týmto zápasom popasovali. Ukázali podľa nej, že vedia bojovať aj proti silným.